veľké úkony. Dnes je v kalendári 13. december, sviatok svätej Lucie, najvýznamnejší zo sviečích dní. V minulosti sa Luciou spájali ochranné obyčaje a vežby. Od Lucie do Vianoc každá noc má svoju moc. Najviac strík a bosoriek sa potulovalo po dedinách práve v tento deň. Verilo sa, že o polnoci mútia pod mostami mlieko. Pastieri ich odháňali trúbením a práskaním bičov z chotárach a z krížnych ciest. Ráno nesmela ako prvá do domu vkročiť cudzia žena. Aby sa tomu zabránilo, chlapci chodili ešte pred svítaním oceľovať, s kúskami ocele vynišovať zdravie a silu. Na dvore domov, stajní a hospodárskych budov ľudia kreslili svetenou vodou kríže, jedli cesnak a dávali ho dokonca spolu s chlebom aj zvieratám. Večer sa niektoré ženy prezliekali za Lucie. Obliekli sa do bielých platiek, na hlavách mali uviazanú bielu šatku, ktorú mali stiahnutú do tváre. Tváre si ešte poprášili múkou. Jedna Lucia, ako nositeľka svetla, nesla sviečku, aby prinášala svetlo. Druhá kusie krídlo, ktorým vymetala kúpy. Zmietla všetky choroby, všetky nezhody, všetko zlo a prach v každom dome, ktorý navštívila.